Táto voda v Mlynskom Nahone je veľmi dôležitá pre nielen pre vtáky a pre kačice, ale aj pre netopiere. A vlastne vypustenie tejto vody môže priamo pôsobiť hlavne v tejto obdobe, kedy kačice hniezdia, že nemôžu tam vyhniezdiť, alebo potom musia hľadať inú vodnú plochu a je tu problém, ako sa dostať počas premávky niekde na inú vodnú hladinu. Možno by bolo potrebné nájsť vhodné obdobie, kedy by sa ten Mlynský Nahon mal vypúšťať. Buď ešte pred začiatkom hniezdenia, to znamená, kedy ešte kačice nemajú znášku a tým pádom nemuseli by tam vyviesť mladiatá a hľadali by si iné vhodné lokality v centre mesta, alebo potom nechať tú vodnú hladinu až do obdobia, kedy tie kačky nevyvedú mladiatá, to znamená nedorastú do takej veľkosti, aby boli schopné opustiť túto lokalitu odletom.